tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám iba 3 životy, žiadnu napovedu, žiadne platné ovplyvnenie. Takže nie príliš dobrý výchozí stav. Hit Moskva naspieval Jiří Korn. Kde žije národnostná menšina Katalánci v Španielsku? V ktorom roku vznikla prvá Československá republika? 1918. Hlavným mestom Mongolska je Ulaanbaatar. Som v zlatej úrovni. Do platinovej mi chýba 137 bodov. Tu môžeme získať späť stratené životy. Vybraný slov po Z. To si môžeme typnúť 6 alebo 7. 7. Dobrý typ. Medzi najkrutejších diktátorov 20. storočia sa neradí Reagan. Dobre, takže životy mám späť. Ešte nejaké napovedy by som chcel. Čínsky kalendár, 12 znamení. Tábor je juhočeský kraj. Dobre, už mám aj nápovedu. Ako sa nazýva opakovane rovnaký slov na začiatku veršu? Anafora. Dáme anaforu. Dobre. Najsevernejšia časť Baltského mora je záliv Botnický. Máme už aj celkom slušný počet nápoved a blížime sa ku koncu. Tam by som mal dojsť. To je autorom rozprávok Otesánik, dlhý, široký a bystrozraký. Typol by som si Nemcová, ale neviem. Karel Jaromír Erben. Otesánik. Batman sa volá Peter Parker. Ja to tuším Spider-Man. Ale iné meno mi tu nepasuje. Bruce Wayne. Takže predsa len som dobre tušil. Koľko rokov má Roger Federer, keď vyhral svoj prvý turnaj? Dám si tak 17. 19. 19 rokov. Cez Viedeň ide Dunaj. Myš. Mus. Ktorá kocka mi vznikne zloženým. Jednotka, dvojka, peťka môžu byť pri sebe. Môžu. Keď sa to ohne, na vrchu bude trojka. Tak mi to aj hneťačku by som dal. Dobre. Takže teraz mám napovedy, takže už to dokončím. Jungmann Dobrovský by som dal, že obrodenie. Aká farba je považovaná za symbol holandského kráľovstva? Oranžová. Medzi českých biatlonistom nepatrí Šeberle, to je tuším 10 boj. V akom oceáne sa nachádza Beringové, dal by som Severný ľadový. A je to tichý oceán. Dobre, denný limit, ale neomezené nápovedy mi zostávajú spokojnosť.